Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová. Toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví, joj zdravie. A dnes vás pozdravujem tak trošku netradične. Náš host je online. A začnem s takým nie veľmi radosným údajom z originálneho prieskumu slovenského, naozaj originálneho prieskumu, ktorý má už takmer 30 rokov. Každý šiesty človek, ktorý skončí na stole súdneho lekára, mal v sebe v čase smrti 2 promile alkoholu. O vzťahu alkoholu ku smrti a o tom, čo vôbec s nami robí alkohol, sa dnes budeme rozprávať so súdnym lekárom a súdnym znalcom Ľubomírom Strakom z Martinskej univerzitnej nemocnice a z Jeseniovej lekárskej fakulty v Martine. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, zdravím vás. Ja vás vítam takto virtuálne v našom štúdiu, ale tešíme sa, že sme to nakoniec zvládli, lebo sme mali trošku problémy s pripojením, už je to dobré. Chcela som sa opýtať, na začiatku my sme spomínali, že ten prieskum v podstate toho, čo robí s nami alkohol, je originálny a že vy tieto údaje zbierate už 30 rokov takmer. Čo sú to za údaje a aký je to súbor, aký je to prieskum a čo z neho teda vieme, možno oproti iným krajinám? Ten prieskum je vyslovene unikátny. Nie som si vedomý, že by kdekoľvek v okolitých krajinách takýto podobný prieskum existoval. A ten prieskum vyplýva z toho, že ja pred vás predstupujem ako súdny lekár. Súdne lekárstvo sa zaoberá účinkami násilia na ľudský organizmus. Na rozdiel od patológie, ktorá sa zaoberá účinkami chorôb na ľudský organizmus. Čiže je logické, že aj tie výkony pitiev, ktoré sú vykonávané na súdnom lekárstve, sú väčšinou pitvy, ktoré keď človek zomre nejakou násilnou, predčasnou smrťou. A práve keď sme tento celý náš súbor detailne analyzovali, dokonca za 30 rokov už máme naozaj unikátny súbor, tak nám vyšlo, že každý šiesty človek, ktorý zomre takouto násilnou, predčasnou smrťou, má v sebe viac ako 2 promilé alkoholu. Takže ten údaj je veľmi tristný a úplne dokladuje tú spojitosť medzi nadmerným užívaním alkoholu a predčasnou úmrtnosťou spravidla tie násilné príčiny. Keď si teda tento údaj rozoberieme nadrobne, aké sú to smrte? Ako umierajú títo opití ľudia, keď to mám tak povedať? Čo sú to za úmrtia? Ak zoberieme týchto ťažko opitých ľudí, tak najväčšiu skupinu z nich samozrejme tvorí samotná otrava alkoholu, keď ten človek do seba dostane také veľké množstvo alkoholu, ktoré vlastne spôsobí taký útlm mozgu, že dôjde až v zástave dýchania. Čiže to je taká najčastejšia príčina z tohto súboru, ale druhá najčastejšia, a to je veľmi také pre nás významné vedieť, sú to právne nehody pod vplyvom alkoholu. Uvedomme, že v podstate druhá najčastejšia príčina v ťažkej opitosti je úmrtie na dopravnú nehodu. Sú to jednak chodci, ktorí sú najviac zraniteľní. Na základe tohto súboru sme analyzovali, že najnebezpečnejšia časť možno ľudského života je prechod s krčmi z pohostinstva domov. Takíto etilizovaní ľudia sa stávajú často obeťami dopravných nehod a bohužiaľ veľmi často sa stretávame, že takíto ľudia potom idú, dajme tomu, aj na aute domov a takto spôsobia dopravnú nehodu, kde sami zomrú. Takže tieto dopravné nehody by som chcel vyzdvihnúť, že sú veľmi, veľmi nebezpečné. A je to úplne v korelácii so svetovými údajmi, kde napríklad alkohol za volantom je napríklad v Spojených štátoch môže za viac úmrtí ako všetky strelné poranenia dokopy. Čiže alkohol za volantom je absolútne nebezpečná vec. Všetci v Amerike bojujú proti strelným zbraniam a podobne, ale pritom ten alkohol za volantom im spôsobí o mnoho viac úmrtí ako tie strelné zbranie. Celosvetové sa dokonca uvažuje, že až okolo 50% úmrtí pri dopravných nehodách je spôsobené v podstate príčinou alkoholu. A to je naozaj šialené číslo. Keď sme hovorili teda aj o tej otrave alkoholom, čo je teda jedna z tých príčin smrti tých ľudí, teda ktorí sa ocitnú u vás na tom súdnom lekárstve, čo vlastne alkohol v tele robí? Čo je to vlastne, lebo to je toxín, dá sa povedať, že je to toxín. Čo on s tým našim telom spraví? Alkohol je samozrejme veľmi toxická látka. On má také zaujímavé účinky, ktoré sa v podstate menia s tým, ako stúpa koncentrácia alkoholu v krvi. Do toho jedného promile, keď to nazývame podnapitosť, má ten alkohol, dá sa povedať,
na ten nervový systém, na ten organizmus také trošku pozitívne účinky. Človek začne byť veselý, euforický, družnejší, smelší. To je možno aj dôvod, prečo ľudia pijú, hej, že proste chcú byť taký trošku veselší. Lenže potom, keďže alkohol je droga, tak ten človek málo kedy dokáže zastať, hej, do toho jedného promile, a ako náhle prekročí to jedno promile, tak alkohol má veľmi tlmivý účinok na mozog. Až taký, že to ovplyvňuje, všetci to poznáme, človek začne byť spavý, malátny, začne mať predĺžené reakčné časy, pohyby sa spomalia a postupne ako stúpa tá koncentrácia alkoholu v tele, tak ten človek prestane, stráca ovládanie svojich svalov, svojho organizmu, ten človek postupne sa utlmuje, padá, upadá do spánku a tento spánok je veľmi nebezpečný, človek sa, pretože človek do neho upadne kdekoľvek, pokiaľ je ťažko etilizovaný, takže takíto ľudia sa stávajú obeťami podchladení, dajme tomu v zimných mesiacoch, takíto ľudia často padnú do nejakých vodných tokov, utopia sa, utopia rôzne úrazy a medzi ne patria samozrejme aj tie dopravné nehody. A pokiaľ ešte, dajme tomu, v tom spánku sa ten alkohol ešte ďalej strebáva, čo je typické pre Slovákov, pretože typický Slovák neopustí pohostinstvo bez toho, aby stal 3-4 kapurkové. On zaspí, ale ten alkohol sa mu zo žalúdka stále ešte do krvi strebáva a môže dosiahnuť už v tom spánku takú koncentráciu vysokú, že dôjde nielen k útlmu mozgu, ale postupne ten útlm prejde až na predĺženú miechu a tomu človeku jednoducho prestane dýchať a prestane ľúbiť srdce, pretože my máme v predĺženej mieche centrum pre dýchanie a srdcovú činnosť a pokiaľ je toto centrum utlmené, tak človek zomiera. Čiže naozaj je to tak, že nedá sa piť do nekonečna. Keď človek proste nárazovo pije, tak skutočne ho môže zastaviť to, že ten organizmus už to nezvládne a prichádza smrť. Samozrejme. A v tomto je nebezpečné to slovenské špecifikum, že u nás oproti iným krajinám požívame vo nadmernej miere tvrdý alkohol. Uh-huh. Pokiaľ človek pije pivo alebo vínko, dajme tomu, tak predsa len ten objem žalúdka je 1,5 litra, hej, tak v podstate môže vypiť 3 kapurkové piva, ale to nie je nič také strašné, čo by stúplo tú koncentráciu až do tých smrteľných hodnot. Ale pokiaľ človek vypije pred tým, ako zaspí pol litra vodky, dajme tomu, čo sa takisto stáva, tak vtedy naozaj v tom spánku ten alkohol prudko rastie ešte v krvi a dosiahne tie smrteľné koncentrácie. Takže pitie destilátu jednoznačne to najhoršie, čo môžeme pozorovať na Slovensku. Uh-huh. Zo zdravotného hľadiska. Keď sme hovorili o tom vplyve alkoholu na telo, myslím, že možno, že to aj máte v tom svojom prieskume a budeme sa o tom rozprávať, že akú úlohu zohráva alkohol pri trestných činoch. Že môže sa skutočne stať, že ten človek povie, naozaj niekomu ublíži na zdraví, alebo nedaj Bože, niekoho zabije. A potom povie, ja si to nepamätám. Ja som bol opitý. Alebo pamätám si z toho veľmi málo. Naozaj môže alkohol, alebo pôsobí alkohol takto aj na pamäť? A dajme tomu, akú úlohu vlastne zohráva pri psychickom prežívaní, alebo aký má vplyv na psychiku. Skutočne sa môže stať, že niekto má takýto výmaz, takéto okno? Samozrejme, to je úplne známa vec. Alkohol pôsobí na organizmus tak, že organizmus, ten človek stráca zábrany. Hej, hovorí sa, vo víne je pravda. Človek, keď vypije pár pohárov vína, tak ako keby stratil zábrany a proste sa odkrýva to jeho vnútro, tie jeho také vnútorné emócie. A toto často vyústi aj do násilia. Jednak takýto človek sa môže stať násilným voči svojmu okoliu a jednak takýto opitý človek často vzbudzuje násilie u svojho okolia. Takže takýto človek je opitý, sa veľmi ľahko stáva sám obeťou násilia. No a to, čo je, na čo sa pýtate, tak to je zhruba presne pri tých koncentráciách na 2 promile dochádza a je to úplne typické pre alkohol k výpadkom pamäti. Voláme to okno, ľudovo, hej, odpor je palimpsest. A je to presne o tom, že ten človek sa môže na druhý deň zobudiť, etilizovaný, má výpadok pamäte na určité časové obdobie, vtedy, keď kumulovala, dajme tomu, u neho tá koncentrácia alkoholu. A naozaj sa veľmi často stáva, že človek vtedy vykoná nejaké veci, jazdu na aute, môže niekoho usmrtiť. My sme dokonca mali prípad, kde pani opitá na Orave šla si kúpiť cigarety v opitom stave, zrazila dieťa. Uh-huh. Ona dokonca ešte pomáhal rodičom to dieťa hľadať. To dieťa bolo bohužiaľ mŕtve v priekope vedľa cesty a ona si potom obezná na celú túto, a
anabázu svoju vôbec si nepamätala potom. Takže to bolo naozaj, ona bola ťažko etilizovaná a sadla do auta a absolútne mala výpadok pamäte okno na túto časovú udalosť. To na to sa naozaj nedá nič povedať, len to, že to je skutočne, skutočne strašné. Pán doktor, aké ešte možno zaujímavé údaje, ktoré by sme mali povedať, lebo naozaj je to unikátne, ja neviem, či sa u nás takýto prieskum robí lepšie ako inde, že u nás je možno, že naozaj to požívanie alkoholu bohužiaľ možno častejšie než inde, alebo či vieme možno aj toto. Sú také nejaké zaujímavé veci, ktoré vás za tých 30 rokov, čo toto robíte, v podstate zaujali a ktoré by bolo treba povedať, ktoré by bolo treba z toho vybrať, aby sa to ľudia, ktorí nás počúvajú, možno tí ďalší dozvedeli? Áno, tento výskum je unikátny, neviem o tom, že by v okolitých krajinách bol a práve to, že takýto prieskum, to je naozaj mravčia práca dlhodobá. Vďaka tomu, že takýto prieskum máme, tak my vieme pomenovať tie rizikové faktory takýchto predčasných a úplne zbytočných úmrtí. A jednoznačne na základe takéhoto vieme, dajme tomu, pomenovať to, že presun človeka z pohostinstva v večerných hodinách domov, keď je opitý, tak to je naozaj veľmi rizikové. A súdne lekárstvo samozrejme nie je len o mŕtvych osobách. My v podstate robíme taký ako keby odborný background, najmä tomu dopravnej polícii, aj u živých osôb. V podstate my zabezpečujeme z odborného hľadiska to, čo ste vyzvyknutí bežne, že vám dajú policajti fúkať na kraji cesty niekde. Takže my sa snažíme tiež potom premietnúť tieto závery z takýchto našich štúdií do reálneho života. A potom v podstate vplývame na políciu, dajme tomu, v ktorých hodinách je vhodné, aby zachycovali tých vodičov, dajme tomu, a robíme na to odborné podklady. A to mi je zaujímavé, že súdne lekárstvo teda zaoberá samozrejme aj živými, zaoberá sa takouto prevenciou a aj vďaka tomu môžem smelo povedať, že súdne lekárstvo veľakrát zachraňuje ľudské životy tým, že práve pôsobí takto preventívne a že takéhoto vodiča etilizovaného, dajme tomu, dostaneme z tej cestnej premávky, dokážeme mu na súde, dajme tomu, tú jazdu pod vplyvom tej psychoaktívnej látky a aj vďaka súdnom lekárstvu sa tak svet a okolie okolo nás stáva bezpečnejší. Keď ste hovorili o tej pani na tej Orave, čo si skutočne nepamätala, že naozaj zrazila dieťa, čo je teda naozaj veľmi silné. Spomínate si možno ešte na nejaké také prípady, ktoré aj vás zarazili v tom vašom prieskume. Ja sa netrúfam si ani opýtať sa, že možno, že koľko mal v sebe ten človek, ktorý mal najviac, ktorému ste namerali u nás, najviac promila, najväčší ten objem toho alkoholu. Ale boli teda také nejaké veci, ktoré aj vás ako profesionála a súdneho lekára zarazili počas tých 30 rokov? Tak samozrejme, napríklad spomenul som túto pani Zoravi, to bolo veľmi smutné. Podobný prípad sme mali v Brezne, kde tiež takisto ráno opitý človek šiel na aute po cigarety znova a zrazil jednu takú tetu starú, ktorá šla ráno o 6 do kostola. Tá teta si vôbec nevšimla, že ju zrazilo auto. Tú tetu našli po pol hodine v garáde. Ona si bola istá, že má mozgovú porážku a v podstate až na základe poranení sme my ako súdni lekári. Ona samozrejme prežila. Na základe poranení sme určili, že toto sú poranenia typické pre dopravnú nehodu. A na základe toho policia pátrala. A nakoniec sa podarilo vypátrať toho vodiča, ktorý mal dokonca v časti karosérie zacviknutú čas odevu z tej pani. Takže aj na základe toho sme tohto vodiča dokázali nejako adekvátne potrestať a zamedziť mu, aby to spravil niekedy aj v budúcnosti. Takýchto prípadov je strašne veľa. Čo ma tak zarazilo trošku negatívne, je to, že tí ľudia majú v sebe ako keby tú potrebu nejakým spôsobom svoj psychický stav meniť. Tam v tých okresoch, kde sa nám podarilo aktívnejšie spolupracovať s políciou a v podstate podarilo sa nám nejakým spôsobom ten alkohol tej cestnej premávke eliminovať. A všetci sme mali z toho veľkú radosť, sme si mysleli, že aká je tá oblasť bezpečná, dajme tomu také najmarkantnejšie to, kde som to videl, je okres Lučenec, kde sme naozaj veľmi intenzívne s políciou spolupracovali. Tak dostali sme ten alkohol z tých ciest, ale prudko nám stúpol pervitín za volantom. V podstate tí mladí ľudia, keď videli, že policia ide tvrdo po alkohole, tak prestúpili na inú drogu, inú psychoaktívnu látku
a momentálne tam, kde sme silnejší v alkohol, kde sme úspešnejší, tak tí ľudia nám prechádzajú na iné psychoaktívne látky. Takže je to taký nekončiaci boj, ktorý dokazuje len to, že samotná represia nie je dostatočná na to, aby sme dokázali tieto neduhy vyvrátiť. Mm-hmm. Je to skôr o tej osvete a o tom vplývať na mladých ľudí nejakým spôsobom a hľadať im nejaké iné zábavy ako užívanie psychoaktívnych. Keď ste sa, pán doktor, zmienili o tých mladých ľuďoch, dá sa povedať, že zaznamenávate ten alkohol aj u veľmi mladých ľudí? Je to tak, že ako to je? Kedy vlastne sa u nás stretávate s tým, že teda tí ľudia sú opití s takýmito následkami? Toto je tiež jeden z veľmi negatívnych javov, ktoré na Slovensku sú. To, že človek môže požívať alkoholické nápoje až 18 rokov, krásne znie v zákone. Napríklad v Spojených štátoch amerických, vo väčšine štátov, to môže byť až od 21 rokov. A je to veľmi dôležité. Ono to krásne v tom zákone vyzerá, ale bohužiaľ na Slovensku je toto absolútne podcenené a nejaké kontroly mladých ľudí, či požívajú alkoholické nápoje, či sú na diskotékach pod vplyvom alkoholu. Na Slovensku je toto naozaj veľmi podcenené. A toto vidím ako jeden veľmi veľký problém, ktorý do budúcna musí náš štát, musia naši politici dokázať, hoci to bude nepopulárne opatrenie. Proste my musíme tých mladých ľudí od toho alkoholu ochrániť, od tých psychoaktívnych látok, pretože práve aj z psychiatrického hľadiska požívanie alkoholu v nízkom veku, v čím nižšom veku vedie s väčšou pravdepodobnosťou k vzniku závislosti. Čiže nie je, u nás je úplne bežné, že ja riešim prípady, keď dajme tomu 14-ročné dievča, 15-ročné, 16-ročné etilizované nájde niekde záchranná služba a v podstate potom to ja posudzujem, akú koncentráciu dosiahlo, či bolo v rození života alebo nie. Toto je u nás ako keby ľudový šport aj u mladých ľudí, že požívajú tie alkoholické nápoje a v tomto sme, táto represia naša absolútne zlyháva na Slovensku. Uh-huh. Čiže je to tak, že naozaj u nás sú opité deti. Áno, u nás sú opité deti a bohužiaľ ten štát na toto nejak nereaguje, že by to dokázal zamedziť. Poznáme z iných štátov, kde tie kontroly sú absolútne prísne. Na každej zábave, diskotéke prídu policajti, skontrolujú mladých ľudí. Mladí ľudia sa tam boja požívať alkoholické nápoje a je to veľmi pozitívne pre zdravie tých mladých ľudí, pretože aj ich mozog, 14 mozog je úžasný orgán, jediný orgán, ktorý vlastne v čase narodenia nie je ešte vyvinutý. Hej, obličky vám fungujú, srdce nám funguje, plúca fungujú, jedine mozog sa vyvíja ešte 18 rokov, 19. A ten mozog je v tom, u toho 14-ročného dievčaťa a chlapca ešte vo vývoji. A pokiaľ on dostane takýto atak alkoholový, tak aj ten mozog je svojím spôsobom poškodený a ten človek môže mať z toho následky na celý život. Mm-hmm. Takže to je podľa mňa absolútna priorita štátu, aby začal bojovať aj na dodržiavanie. My tie zákony máme dobre, len to vymáhanie tých zákonov na Slovensku. Na Slovensku je slabšie. Keď ste hovorili aj o tom pervitíne, teda v tom Lučenci, keď ste to spomínali, mení sa nejako účinok alkoholu v tele, ak sa skombinuje s drogami? Lebo teda je to asi pomerne častá vec, že ten človek zároveň berie drogy, iné drogy a zároveň teda je opitý. Ako to je? Samozrejme, tie rôzne psychoaktívne látky, my tak zvykneme hovoriť, že v podstate, ak človek užije dva druhy psychoaktívnych látok, tak nejde o výslednom efekte o ich súčet, ale o ich znásobenie. Mm-hmm. Každá z takýchto látok má svoje nevysvetliteľné nežiaduce účinky a pokiaľ naozaj dôjde ku kombinácii požívania, dajme tomu, alkoholu a pervitínu, tak tie výsledky sú extrémne. Proste ten človek sa veľmi ľahko dostane do nielen do ohrozenia svojho života, ale často ohrozuje na živote aj ostatných. Vezmeme si, že ak takýto človek sadne do auta, to auto funguje ako zbraň. Ten človek je v podstate ide niekde, stačí, že 60-kou po meste. Ten človek môže naraziť do skupiny ľudí, zabiť 7-8 ľudí. A videli sme to na Slovensku, že sa to stalo, takže áno, samozrejme. To sa na Slovensku stalo a to treba zmeniť v mysliach ľudí, tá benevolencia ľudí voči alkoholu za volantom, či už u politiku, ako bol ten posledný prípad, alebo podobne,
tá benevolencia ľudí u nás je ohromná a toto je naozaj práca na dlhé obdobie, na 10 ročia. Pán doktor, prečo ste sa vy vlastne týmito účinkami alkoholu na ľudský organizmus a možno naozaj aj tým vzťahom alkoholu k tej násilnej predčasnej smrti začali zaoberať? Keď ste teda povedali, že je to originálne, je to jedinečné vzhľadom na okolie, že skutočne taký prieskum inde nie je? Ako som spomenul, my ako svoje lekárstvo sa venujeme účinkom násilia na ľudský organizmus, patológia sa venuje účinkom chorôb. A medzi to násilie patrí samozrejme aj chemické násilie. Nevenujeme sa mechanickému násiliu, ako sú bodné poranenia, dopravné nehody a podobne. Venujeme sa aj chemickému násiliu, čiže my sa venujeme účinkom drog, rôznych psychoaktívnych látok, alkoholu. A prečo práve alkohol v podstate už ako začínajúci lekár tej bazálnej pitevnej prevádzke, dajme tomu, ale aj v posudzovaní živých osôb, som si naozaj reálne všimol, že ten vplyv toho alkoholu na tú úmrtnosť je strašne vysoký, len nikto to nemal nejakým spôsobom kvantifikované. Keď sme s tým niekde chceli ísť, dajme tomu na prezident policajného zboru a povedať im, že dobre, poďme spoločne bojovať nejako, my sme to nemali ničím podložené, tak skresla v nás na ústave svojho lekárstva Martina taká myšlienka, poďme to teda nejako kvantifikovať, aby sme mali niečo v rukách, aby nám teda niekto uveril. A naozaj začali sme robiť tento výskum a zrazu sme mali určité výsledky, ktoré sme dokázali odpublikovať v časopisoch, ktoré sme dokázali dostať na verejnosť prostredníctvom médií a tie výsledky teraz môžeme ukázať naozaj na ministerstve vnútra, na prokurátora tak, a tí ľudia nám začínajú veriť a na základe aj týchto našich výsledkov a nášho vplyvu začínajú meniť, dajme tomu, tie šablóny toho postihovania tých vodičov a podobne. Takže vidím v tom naozaj taký pozitívny prínos. Každý chce priniesť niečo pozitívne pre spoločnosť a vidím v tom, dajme tomu, veľmi pozitívny prínos súdneho lekárstva voči bezpečnosti tejto krajiny. To, ako s vami musím súhlasiť, je to naozaj skvelé, že takéto niečo máme. Možno, že by sme mohli povedať, pretože to si tiež možno mnoho ľudí neuvedomuje, že ako vyzerajú vlastne orgány ľudí, ktorí priebežne pijú. Lebo ja predpokladám, že možno z tých ľudí, ktorí sa ku vám dostanú na ten stôl, tak istá časť je taká, u ktorej to bol naozaj súčasť dlhodobého zneužívania alkoholu. Nebolo to, že nejaké nárazové pitie, jednorazové, že nikdy v živote sa nenapil, vtedy sa napil a dopadol tragicky. Ale ako vyzerajú orgány ľudí, ktorí dlhodobo pijú? Alkohol v podstate pri požití vplýva toxicky a negatívne na každú bunku v ľudskom organizme. Každá bunka je tým postihnutá, ale tak asi najčastejšie vidíme to postihnutie na pečení, dajme tomu na podžalúdkovej žľaze, na mozgu a podobne. Úplne ukážková je tá pečeň, kde dochádza k stukovateniu pečeniu, pretože pečeň robí metabolizmus alkoholu, pečeň je vždy najviac zaťažená pri alkoholovom excese, tak tá pečeň reaguje tak, že ona zo začiatku stukovatie úplne je zväčší sa, zožltne, proste je prestúpená tukovým tkanivom a ak ten toto je ešte taká reverzibilná zmena, ak ten prísun alkoholu chronicky neprestane, tak tá pečeň začne väzivovatieť a v podstate končí to tak, že pečeň sa dokonca zvraští a ostane to len ako nejaká také väzivové tkanivo a v podstate tým pádom prestane plniť tú svoju funkciu, začne tá pečeň zlyhávať a to sa už potom prejavuje to, čo možno aj všetci vieme zo svojho okolia, keď niekomu v podstate naduje brucho, pretože sa mu tam hromadí tekutina, zožltnú mu bielka, zožltne mu koža a takýto človek často môže aj vykrvácať, pretože tým, že funkcia pečenia je obmedzená, tak ten človek má porušenú zrážanlivosť krvi a veľmi ľahko vykrváca. Takže naozaj ten chronický alkoholizmus, ten organizmus absolútne chátra a je to niečo strašné aj pre nás, ktorí to vidíme bežne na pitevne a vždy je ten pohľad veľmi negatívny. Keď sme spomínali, že teda každý šiesty človek má pri násilnej smrti viac, alebo teda pri takejto smrti viac ako 2 promila alkoholu v krvi. Ako sa teda 2 promila alkoholu v sebe, neviem či v krvi, ako sa vlastne zisťuje to, či bol ten človek opitý a ako dlho možno po smrti sa to dá ešte zistiť? My to zistujeme jednak v spolupráci s políciou, samozrejme aj u živých osôb. Tam máme veľmi kvalitné slovenské dýchové analyzátory, ktoré dokonca teraz už
vyšetrenie dýchovou analýzou, tým rekrom klasickým, ako to poznáme, by malo byť súčasťou už každej kontroly v cestnej premávke. Kto odmietne dýchovú analýzu, má možnosť ísť na krv, kde sa mu odoberie vzorka krvi, ktorá je zasielaná k nám na súdne lekárstvo, pretože jediný výsledok zo súdne lekárstva je použiteľný pre právne účely. A čo týka mŕtvych ľudí, tak samozrejme my odoberáme v priebehu pitvy, odoberáme krv, moč, ktoré vyšetrujeme u nás v našom laboratóriu. No ale samozrejme, ak narážame na to, že my sa stretneme v našej práci aj s rôznymi telami, ktoré sú modifikované hnilobou napríklad, tak tedy už tá interpretácia tej koncentrácie alkoholu v krvi môže byť istým spôsobom narušená, pretože posmrtne môže v organizme nejaké malé množstvo alkoholu vzniknúť tým, že dajme tomu cukornatá strava kvasí v organizme, takže vtedy už musíme byť veľmi opatrní v tom hodnotení, ale pokiaľ je to telo klasickým spôsobom vykonaná pitva v priebehu 2-4 dní po smrti, tak tie výsledky krvi absolútne korelujú s koncentráciou v čase smrti. Čiže nie je to nejako extra, proste nejaký extra veľký rozdiel. Ešte som sa chcela spýtať, ak takto človek zomrie naozaj nejakou takouto násilnou smrťou a v čase tej smrti bol opitý, je vtedy možné, že by ten človek daroval orgány? Ak tam teda dojde, neviem, že si naozaj udrie hlavu a zvyšok tela je teda zachovaný, ako sa to niekedy stáva pri nehodách, že teda tí ľudia môžu darovať orgány. Ako je to v prípade, že bol ten človek opitý? Tak ono v podstate, keď človek zomrie, tak samozrejme už orgány darovať nemôže. Áno, jasné. Ja som skôr myslela také, že mozgová smrť. Chápem, na čo narážate. Ono v podstate, takýto človek, aj keď je opitý a dajme tomu utrpí také poranenie mozgu, ktoré je už ďalej nezlúčiteľné so životom, tak v podstate ten proces, kým sa vôbec niečo takéto diagnostikuje, že naozaj ten mozog je, už nebude ďalej fungovať, on to vždy trvá niekoľko dní. To nie sú žiadne zvrklé rozhodnutia, to sú veľmi závažné rozhodnutia a v podstate trvá niekoľko dní, kým sa naozaj diagnostikuje mozgová smrť, s tým, že naozaj to musí byť absolútne 110%, nie 100%. No a za to obdobie tých 2-3 dní samozrejme ten organizmus ako keby zdetoxikuje. Uh-huh. Hej, takže pokiaľ tam nebola naozaj veľmi veľká koncentrácia alkoholu, tak vlastne ten za jeden deň je ten organizmus ako keby triezvy. A pokiaľ tam nedošlo počas života k nejakému závažnému poškodeniu, naozaj, že pokiaľ to není vyslovene chronický alkohol, ktorý má tie orgány absolútne poškodené už, pokiaľ ten človek v podstate, aj osmrť bola následkom nejakého excesu, ktorý nie je u neho úplne bežný, tak v tom prípade tie orgány nevidí dôvod, prečo by sa nemohli dať použiť, pretože tie orgány ešte nie sú poškodené alkoholom dlhodobo. Jasné, ja sa pýtam preto, lebo som to v svojej novinárskej praxi práve že zažila, že skutočne mladý muž sa vrátil, expiroval obsah a teda potom jeho rodina tie orgány po nejakom naozaj, že bol nejakých pár dní, skutočne zistili tými prísnymi testami, že tam tá mozgová smrť nastala, alebo teda je a tie orgány daroval. Keď sme teda hovorili o tom špecifiku, že Slováci pijú veľa tvrdého, dá sa ešte povedať, že čo je pre ten alkoholizmus alebo to požívanie alkoholu na Slovensku také typické? Najtypickejšie je naozaj asi to, že pijeme veľa tvrdého, ale ono to má všetko svoje zákonitosti, prečo tak vzniklo. V podstate výrobu destilátov vymysleli Arabi, vymysleli Moslimovia a my sme boli po bitke pri Moháči úplne v úzkom kontakte s Osmanskou ríšou, však mali sme to Filakovský Sandžak a podobne. A my, keďže sme boli veľmi, veľmi učenliví, tak my sme sa to od tých Turkov naučili tie destiláty robiť možno ako prvý v Európe. Sme mohli nechať. A boli sme takí učenliví, že dokonca evanjelský biskup Daniel Krman mladší písal do Viedne, že na východnom Slovensku zúri hladomor, pretože všetko obilie je spotrebované na alkohol, ale nie pre vlastnú spotrebu, ale na predaj pre tých Turkov, ktorí ho od nás vo veľkom kupovali. Takže v podstate mali sme taký ekonomický model už asi na Slovensku, že sme pre tých Turkov destilovali, no a tým pádom v každom treťom dome bola nejaká paliareň a tak ďalej. Takže bolo to úplne pre nás špecifické, že sme to ako prvý začali robiť, dokonca,
Dokonca je dokázané, že slivovica ako nápoj, destilát je absolútne, má svoje origo, svoj počiatok na Slovensku, až od nás sa slivovica rozšírila niekde do okolia. Čiže to je slovenský vynález. Áno, je to slovenský vynález slivovica. Takže má to svoj historický kontext, prečo my tak tie destiláty máme radi a prečo ich požívame. Ja vám možno, že poviem k tomu. K tomu, prepačte, jeden taký, lebo keď ste toto povedali, ja viem z histórie tiež jeden taký nie veľmi veselý príklad, že Jozef Miloslav Hurbán, ktorý robil farára v Hlbokom, hovoril mi tamojší pán starosta, že tam bol ten alkoholizmus taký rozšírený, že on donútil tých dedinčanov prisahať, že sa nedotknú pohárika. Oni to vyriešili tak, že pili s tanierikou. Čiže obišli to bohužiaľ týmto spôsobom. O tejto snahe Jozefa Miloslava Hurbana viem, dokonca je to v jednej z mojich kníh o alkohole uvedené. Presne vtedy v tej dobe Štúrovci spravidla evanjelskí kňazi zakladali tieto spolky miernosti. Triezvosti, miernosti, to oni ešte myslím, ktorí boli. Lebo si veľmi dobre uvedomovali vlastne dosah toho alkoholizmu na tú bežnú dedinu. Dokonca pán farár Lajčiak z Vyšnej Bodce, ktorý bol Štefánikov osobný priateľ, on napísal prvú ako keby knihu sociologickú na Slovensku, kde ostro kritizoval najmä túto závislosť ľudí na alkohole, ktorá viedla k absolútnej chudobe. Tí ľudia prichádzali kvôli alkoholu o domy, o polia, o majetky. Takže toto bolo absolútne negatívum na Slovensku a odtedy sa naozaj urobilo veľa práce na tomto poli, ale ako by som povedal, na tomto poli nie je nikdy dosť práce a čaká nás tej práce ešte veľmi, veľmi mnoho. Dá sa možno z toho vášho výskumu vybrať aj nejaké demografické údaje? Napríklad to, či pijú viac muži alebo ženy, v ktorých okresoch dochádza k týmto násilným úmrtiam spojeným s alkoholom častejšie, alebo kde tí ľudia sú za volantom častejšie opití. Dá sa to nejako zistiť? Veľa vecí sme zistili. Čo je také smutné, alebo je to možno odraz tej našej dnešnej doby, že keď sme začali robiť túto štatistiku, tak nám jednoznačne dominovali muži. 90%, 92% obetí takýchto boli práve muži. Ale postupne to percento žien nám stúpa, percento mužov klesá. Vysvetľujeme si to tak, že kedysi bolo spoločensky neakceptovateľné, aby žena niekde v krčme sedela, niekde na terase požívala alkohol, pretože ho hneď to okolie ju nejakým spôsobom odsúdilo. A toto do istej miere tie ženy chránilo. A teraz tou našou emancipáciou, ktorou prechádza, teda emancipáciou žien, v podstate ženy už teraz bežne vidieť niekde na terasách, ako požívajú alkohol, no ale tá emancipácia si nesie tú daň v tom, že tie ženy sa potom takisto presúvajú domov z tých pohostinských zariadení, takisto zastávajú obeťami dopravných nehôd a podobne. Takže to, čo vidíme, že nám stúpa postupne počet žien, percentuálne zastúpenie žien. Takže to je taký jeden z takých zaujímavých údajov, na ktoré sme prišli. Druhý je taký, že v podstate najrizikovejšie medzi sú to muži medzi 40. až 50. rokom, ktorí sú takí najsmelší, hej, dokážu akože ešte stále myslia, že koľko veľa zvládnu, koľko veľa dokážu vypiť, takže to je také najrizikovejšie, boli najpočetnejší v tej našej štúdii. Napríklad zaujímavosťou nám vyšlo najrizikovejšie dni, ale to sme očakávali, je piatok a sobota, kedy ľudia v podstate dávajú trošku priepust tomu alkoholickému opojeniu. No a zaujímavosťou je napríklad, že najrizikovejšie mesiace sú november a december. Ako keby tá jesenná, predzimná melanchólia prechádzala do tej psychiky nejakým spôsobom a človek mal ako keby väčšiu potrebu vtedy nejakým spôsobom sa odreagovať od tej... Nejaký vplyv tam je isto aj toho počasia, toho celého okolia. Máte možno nejako zachytený aj vplyv alkoholu na pracovné úrazy? Samozrejme, na tomto sme začali teraz pracovať najnovšie, že skúmame aj túto pracovnú úrazovosť, ale čo sa týka z tej našej 30-ročnej štúdie, tak tam ja tam skôr vidím také pozitíva, že tie pracovné úrazy pod vplyvom alkoholu majú taký skôr klesajúci trend. Isto za to môžu, v podstate na Slovensku prišlo množstvo firiem, ktoré majú úplne inú tradíciu, prišli zo západnej Európy, kde naozaj to požívanie alkoholu v práci je absolútne tabu. A tieto firmy ako keby doniesli na Slovensku trošku takú
novšiu kultúru a v podstate naozaj sa teraz už kontroluje prísnejšie, oveľa prísnejšie ten alkohol v pracovnom procese. Takže v tomto vidím určité pozitívne trendy, že tá úmrtnosť na alkohol počas pracovného procesu tá nám jednoznačne klesá. A inak je to ako, čo sa týka tej tendencie v úmrtnosti v súvislosti s alkoholom? Klesá, stúpa, ako to je? My sme vlastne začali okolo roku 1994 a vtedy sme mali ako keby nejaký zostup do toho roku 2000 a ja pozitívne musím ohodnotiť, že od toho roku 2000 po súčasnosť je tam stále mierny pokles, niekedy nám to trošku skočí, ale celkové to hodnotím ako pokles tej úrazovosti. Čiže má to ten akože spoločenský boj proti alkoholu, dajme tomu tie kontroly, ktoré sa veľmi zosilnili, dajme tomu v tom chcem vyzvihnúť prácu dopravnej polície, dovtedy, kým vlastne sa chodilo len na odber krvi, keď voliči chodili na odber krvi, tak sa podľa takých odhadov uvádzalo, že pokiaľ človek chodil na aute opity, tak až každá 700. jazda bola postihnutá. Čiže ten človek 699 krát nebol do policiou stopovaný až na ten, že mu to prešlo, pretože logicky to bolo také, toho človeka museli zobrať niekde na urgentný príjem, trvalo to možno hodinu, hej, kým mu tú krv vyšetrili a tak. Odtedy, čo sa zaviedli dýchové analýzy, ktoré máme naozaj na svetovej úrovni, tak naozaj nám klesá počet vodičov za volantom, ktorí sú opití a to sa podľa mňa odráža aj v tom, že nám tá postupne klesá tá úmrtnosť v súvislosti v týchto ťažkých otravách alkoholom. Tak aspoň to je nejaký pozitívny faktor. Pán doktor, ešte čo sa týka toho, že je mi jasné, že ľudia, ktorí teraz skončia u vás na tom pitevnom stole, tí už sa ku vám nevrátia. Ale keď máte človeka, s ktorým ste sa možno, alebo niekoho, s kým ste sa stretli, naozaj, že ste možno robili súdnoznalecký posudok a potom sa ku vám dostal, že ten človek zomrel, stáva sa vám to? Že sú vám niektoré tie prípady, ja viem, že asi je to množstvo ľudí, ale stáva sa to, že ako keby sa s tými ľuďmi stretnete opakovane? Samozrejme, že sa to stáva. Mne sa to stalo viackrát, veľakrát sa nám stane, dajme tomu, že ja neviem, nejaká rodina, možno, že má nejaké špecifické meno a zistíme potom, že v priebehu dvoch rokov sme vykonali pitvu otca a ešte aj dvoch synov, hej, pretože si to nejakým spôsobom zapamätáme. Áno, je to, stretneme sa aj s týmto a máme si tých prípadov veľmi veľa, ale veľakrát si to tak aj povieme medzi lekármi, že aha, toto je isto z tej dediny, lebo sme vykonávali pitvu brata, ktorý niekde opitý spadol do potoka, utopil sa. Pozrieme si to spätne a zistíme, áno, že to bola rodinná súvislosť. Mm-hmm. Isto, že v každej tej jedine v meste sú nejaké rodiny, ktoré vybočujú určitým spôsobom, že u nich tá tradícia piť je silnejšia a potom veľakrát sa stretneme s viacerými príslušníkmi tej rodiny, tým, že skončia u nás. Ešte možno, že s tým súvisia aj moja ďalšia otázka, keď sme hovorili, že teda títo ľudia často páchajú trestné činy alebo sú ich obeťou. Stáva sa vám aj to, že máte trestný čin, pri ktorom máte aj obeť, aj páchateľa pod vplyvom alkoholu? Samozrejme. Je to takmer, by som povedal, skôr pravidlo ako výnimka, pretože veľa takých, hlavne takých fyzických napadnutí nožom alebo nejakým iným nástrojom vlastne vznikne vtedy, keď viacero ľudí si spolu sadne, začnú spolu piť a samozrejme potom, ako ten alkohol nejakým spôsobom odbrzdí ich konanie, tak tí ľudia medzi sebou zvyknú prísť do nejakého konfliktu, ktorý veľmi často skončí buď bitkou, aj to my posudzujeme účinom násilia na živý ľudský organizmus, ale bohužiaľ veľmi často skončí aj nejakým takým útokom, ktorý vedie k smrti niektorého z tých ľudí. My potom veľmi často ako sú lekári vyšetrujeme aj toho páchateľa, pretože skúmame aj na ňom, či sa na ňom nachádzajú nejaké známky, dajme tomu súboja, či on nebol pôvodne obeť, alebo sa iba bránil, alebo naozaj. Čiže súdnolekárstvo je komplexné. Posúdime jednak obeť, posúdime páchateľa, posúdime, dajme tomu, svedkov, či niektorý z nich nebol v niečom zapletený. Takže naozaj je to tak, že vo veľkom posudzujeme aj živé osoby, aj mŕtve osoby a ten alkohol pri takýchto činoch hrá veľakrát svoju úlohu. Dokonca
Dokonca podľa svetových štatistík, ktoré sú samozrejme odhadom, až 50% takýchto úmrtí, takýchto konfliktných úmrtí, napadnutí a tak vlastne je spôsobených alkoholom. Čiže až jedného alebo. Možno, že naozaj, keby tí ľudia neboli opití jeden alebo obaja, nemuselo sa to stať. Keď títo ľudia vytriezvajú, vy sa s nimi stretávate, teda keďže to skúmate aj na živých ľuďoch, ľutujú to tí ľudia? My, keď sa s nimi stretávame, tak skôr v tom akutnom stave. My to slovné lekárstvo musíme posúdiť, dajme tomu krvné stopy na ňom a tak, takže my ho vyšetrujeme bezprostredne po čine, pretože keď sa on už nejakým spôsobom umie, prezlečí a tak, tak už pre nás to nemá taký význam. To už potrebuje skúmať pre psychológa, psychiatra a tak, takže my skúmame tie aktuálne účinky násilia na ňom. Uh-huh. Takže skôr ich vidíme ešte v tom metrizovanosti. Ešte v tom okamihu, keď sú na tom tak, ako sú. Pán doktor, chceli by ste možno ešte z toho výskumu niečo vytiahnuť v budúcnosti? Sú nejaké smery, ktorými sa teraz chcete zaoberať? Vy ste spomínali tú pracovnú úrazovo za alkohol. Je tam ešte niečo, na čom pracujete? Čo budete robiť? No, tak samozrejme, že počas tej analýzy sa snažíme vlastne zasiahnuť čo najširšie spektrum tej problematiky. Jedna z tých vecí, ktoré sa chceme teraz trošku viac venovať, je naozaj aj tá pracovná úrazovosť. Hej. A v podstate jedna z vecí, ktorá nás zaujíma, je aj dajme tomu ten účel na tie ženy. Hej. V podstate to sme videli celkom také, že to má stúpajúci trend, takže tomu sa trošku chceme venovať viac. Dajme tomu prečo alkohol škodí viac ženskému organizmu ako mužskému. To je tiež zaujímavá vec, že tie ženy sú oproti účinku alkoholu oveľa citlivejšie ako muži. Tá bezpečná koncentrácia je oveľa nižšia, ženy môžu vypiť menšie množstvo alkoholu. A napríklad v tomto kontexte je veľmi, veľmi zaujímavé, veľmi znepokojúce, že v rámci nejakého prieskumu Európskej únie bolo zistené, že ženy u nás na Slovensku vedia najmenej zo všetkých krajín Európskej únie o tom, že alkohol pôsobí veľmi negatívne na rozvíjajúci sa plod organizmu. Mm-hmm. Čiže toto je úplne, úplne strašné zistenie, že ženy napríklad u nás nevedia, že v tehotenstve nemôžu piť alkohol v žiadnom množstve. Ani kvapku. Presne tak. Ani kvapku, proste alkohol je jeden z najväčších teratogénov. Alkohol pôsobí na ten rozvíjajúci sa plod veľmi negatívne. Hej, v podstate my ako odborníci sme boli istí, že dajme tomu tie predmanželské poradne, alebo ja už neviem, že tá osveta medzi ľuďmi je, ale v podstate toto bolo úplne pre nás úplne fatálne zistenie, že ženy na Slovensku nevedia, že v tehotenstve nemôžu piť. A potom sa vlastne rodia často deti, ktoré majú fetálny alkoholový syndrom. Nervové postihnutie. A preto ten fetálny alkoholový syndrom. A tohto je u nás pomerne veľa. A na tomto poli, preto v každom rozhovore, ktorý ja dám, tak sa snažím apelovať na toto, že v podstate aj najmä toho medikov učíme, tak dávam im to úplne, im to viac menej prikazujem, robte okolo seba osvetu po dedinách, po mestách, proste žena, tehotná žena nemôže v žiadnom prípade prijímať alkoholické nápoje. To je absolútne tabu by malo byť pre ňu. Záujme ochrany toho dieťaťa. My sme sa dokonca, ja si pamätám, rozprávala som sa práve s odborníkmi na FAS a oni hovorili, že skutočne stalo sa, že deti mali ten fetálny alkoholový syndrom a to si tá žena dala len jeden pohárik v tom tehotenstve. Že naozaj bolo to bohužiaľ v tom kritickom momente pre to dieťa a skutočne to dieťa malo to postihnutie. Proste napriek tomu, že ona tvrdila, že ona inak nepila len ten jeden raz. A stačilo to, žiaľ Bohu. Takže v tom dobrý bade som presvedčený, že tam skôr tá žena si vymýšľala, pretože zase ja som presvedčený, aj keby som to možno nemal plať jeden pohárik v tehotenstve, pokiaľ by za celé tehotenstvo vypla jeden pohárik, tak naozaj to nespustí ten fetálny alkoholový syndrom, ale samozrejme, že tie ženy to potom akože snažia sa bagatelizovať a tak, ale je isté, že jeden pohárik, pokiaľ by ona vypila, tak to je v tele spraví koncentráciu 0,1 promile. A 0,1 promile
by asi ešte nespôsobilo fetálne alkoholizmus. Je to možno, možno, že oni chceli zdôrazniť, že naozaj ani raz nie je to proste dobrý nápad. Ani raz, je to veľké, isto ani raz. Je to veľké riziko. Pokiaľ si človek dá raz, tak to isto trepiskne viackrát. A to je, zrejme to je o tom, že to nie je o jednom poháriku, ale o jednorazovom požití viacer, väčšieho množstva alkoholu. Ešte som sa chcela opýtať, čo sa týka možno reakcií kolegov z iných krajín. Čo na tento prieskum hovoria oni? Tak v podstate je to unikátny prieskum a veľa krajín sa týmto prieskumom svojím spôsobom inšpiruje, pretože ten prieskum naozaj dáva veľké možnosti nielen pre svojom lekárstvo, ale dajme tomu spolupracujeme aj s epidemiológmi, ktorí vlastne sa snažia nejako hodnotiť pôsobenie alkoholu na spoločnosť ako takú. Takže tento prieskum sa stretáva s pozitívnymi ohlasmi a viem o tom, že viacero pracovní zahraničí chce podobný prieskum realizovať a niektorí už aj na tom začali, aby to začali realizovať. Tak je dobre vedieť, že aspoň v niečom máme 30-ročný náskok. Ďakujem vám. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za naozaj zaujímavé informácie a verím, že sme prispeli možno naozaj k tomu trochu, aby sa o tomto, o tejto téme vedelo viac, lebo má to skutočne alkohol, požívanie alkoholu má skutočne, môže mať naozaj smrteľné následky. Ďakujem vám veľmi pekne. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a tiež vyjadrujem presvedčenie, že tento rozhovor zachráni minimálne niekoľko životov a to by bolo také úplne, čo by bolo úplne nádherné a mohli sme byť všetci spokojní. Ďakujem veľmi pekne.